Napriek tomu, že v júni sa skutočne nestalo nič, zaznamenali sme najviac rozchodov. Soni, ja som taký šťastný, že ťa mám. A nie, ja som šťastnejšia, že ťa mám. Nie, ja som šťastnejší. Nie, ja ťa určite viac ľúbim. Ja ťa milujem, vieš, ako ja ťa tak strašne ľúbim. Ne, ja ťa ešte viac jak tak ja ťa úplne, že takto ľúbim. Ne, ja ťa ľúbim odtiaľto až po Paríž. Ne, ja ťa ľúbim dvakrát viac ako po Paríž. Ne, ja ťa ľúbim ešte viac. Nehádaj sa so mnou, ja ťa viacej ľúbim. Nie, ja teba, Soni. Nehádaj sa so mnou, ja ťa viacej ľúbim. Nie, Soni, ja teba. Nedám ti. No takže keď zvážim všetky fakty, tak musím pripustiť, že asi ma ľúbiš viac ty. Počkaj, ty ma potom neľúbiš. Ale ľúbim. Ty ma neľúbiš a teraz si to povedal, že ma neľúbiš. Ja ťa strašne ľúbim, Ty ma Soni. vôbec neľúbiš Ja potom. ťa veľmi ľúbim. Fakt ma ľúbiš? Naozaj ťa strašne ľúbim. Dobre. No. Počúvaj. Ty toho chlapíka tam poznáš? Sa strašne divne na nás díva. Soni, toho som v živote nevidel. Divný typ. Asi uchylák. V živote nie. Si to ty. To je neuveriteľné. Ahoj! Ahoj. Ježiš, ja som tak rád, že ťa vidím. Teda, koľko sme sa nevideli? 10 rokov? Môže byť. No ale udržuješ sa, čo? Tak čo ty? Pracujem na sebe, no, trošku. Prepáčte, slečna, nás nepredstavíš? Jasné, toto je Sonička. No. A toto je... No? Toto je Sonička, toto je... No čo? Si zabudol na svojho fantastického kamaráta Ferryho, čo? A toto je Ferry, Soni, toto je Ferry, ako by som mohol zabudnúť. Teší ma? To je fantastické. Ty ho fakt Som ho v poznáš? živote nevidel, Soni, fakt netuším. Počkaj, ja som tak rád, že ťa vidím. Počkaj, ako sa máš, čo? Čo? Počkaj, na Janu si pamätáš, Jana? No, Na Janu? No. Jasné, že si na Janu pamätám. Kto by si nepamätal na Janu? Počkaj, vieš, koho si zobrala? Nie, koho? Bohuša. Jana si zobrala Bohuša? Povedal by si to? A čo sa zbláznila? Snaď on, ne? No jasné, on, však Jana bola krava, akú svet nevidel. Trochu ma mrzí, že takto hovoríš o mojej sestre. No nič, no. Prepač. Nie, tak, a ty čo, ako ty, čo? Tak čo? vieš, no, raz hore, raz dole. Ja, jasné. Ty, počkaj, pamätáš si, keď sme cestovali na čierno? To si spamätáš, nie? Keď sme cestovali na čierno. No jasné, ako sme cestovali na čierno, no to ti bol stres v tom autobuse? Tak vo vlaku, ne? Vo vlaku, no to bol stres na čiernom, sme vo vlaku cestovali, ako nás chytil ten revízor, že? Aký revízor? Však na čierno sme vo vlaku cestovali. Ale ja myslím, jak sme išli na čierno v kostýmoch, do Blavy, na Depeš. Si nepamätáš? Čierne nohavice, čierne tričko, baretky, čierne, celý v černom. Jasné, v čiernom na Depeš, jasné, ja som miloval Depeš. Ty si miloval Depeš, ty si ho nenávidel. No áno, najprv som ho nenávidel, ale potom som sa tak preorientoval. No, veru. Počuj, a ten Silvester, na ten živote nezabudnem. Vieš, ten Silvester... Ten Silvester? No, kde to bolo vonom, no. Pomôž mi, v tom meste. V tom... Meste na K. Košice. Ale na K. Krakov. Myslím, Vranov nad Toplou. Vranov nad Toplou, jasné, spomínam si ešte. A hneď tam vedľa, ne? Komiatice, pamätáš? Komiatice, no kto by mohol zabudnúť na Komiatice, jasné, ešte tam vidím tie lampy. Ty, tak to bolo úžasné. No. Slečna, inak poviem vám, ten sa vie baviť. Teda to je život, fakt. Vážne? No. Slečna raz ráno prišiel za mnou, ne? Počúvajte, to fakt došťatý snad otálto až potálto. Počúvajte, aj smrdel, podľa mňa bol určite aj one. Ale toto snad nebudeme... No. Čo ty môžeš hovoriť, čo ty si bol dore, opitý ako doga, čo si ty môžeš pamätať? A vtedy len vyvádza, keď ma vypíte. Počkajte, pamätáš si, jak si dobil bejsbolovou palicou toho detka? No ale tak... Soni, toto je blbosť, toto som nebol ja. To vidím, ako keby to bolo včera, chudák chrčal. Ale toto fakt... Vy si ma milí, to je omyl toto, ja som ho v živote nevidel. Ale slečna, môžem vám povedať, že ženy vám ho musia závidieť. Fakt. Vážne? Tak.
Naozaj. Jeho chceli snad všetky. Hej, ale to si mi nepovedal. Tak nebudem ťa zaťažovať takými blbosťami. Tie boli úplne hotové z neho, čo? Jemu bolo úplne jedno, že koľko ich je. On ich klátil jednu za druhou, ju klátil, to bolo jedno. Fakt? Ale neverím vlastným ušiam tuto. Počúvajte, on bol úplne kategória. Počúvajte, úplne jedno, že aký počet, ale čo jemu bolo jedno, aj ako vyzerali. Čo to bolo neuveriteľné. Pamätáš na tie dve v Ružomberku? Držome také chuderky, chudátky, fakt mi bolo ľúto, neviem, 4 podbratky, 6 párov prs, úplne pneumatiky. Fakt tá druhá, to sa vôbec nedalo. To nikto s nimi nechcel ísť, nikto. A on? Prvý, že ja idem, hrdina, ale to fakt chcelo, počkaj, to fakt chcelo silnú odvahu, to fakt chcelo guráž. Ty za toto si ťa ja vážim, za toto, ty si neuveriteľný. Aj keď priznám, bolo mi trochu na grcanie, to... Sone, neblázni, toto je omyl, ja toho človeka nepoznám, ja ho vidím prvýkrát v živote. A čo, počúvaj ma, ty si nepamätáš, však on to potrebuje, slečna, on to potrebuje každý deň. Boli sme týždeň na chate, týždeň, hej? Týždeň nevidel ženskú sukňu. Po 2 dňoch začal byť nervózny, ne? Začal chodiť po chate, že ty počúvaj, však čo budeme robiť? Hovorím, však kľud, ne? A on, že ne, vydrže. A tak hovorím, išli sme na saláš, že trošku ho to ukludní, nie? Že mlieko, syry, tam k Bačovi. A tam... Toto by som ale asi nemal hovoriť. Ne. No len pokračujte, ja som veľmi zvedavá, čo tam. No tam boli ovečky, že? Ovečky? Čo to tu rozprávaš? Tak toto je absolútna blbosť. Jednu po druhej, tie ovce, normálne. Sonia, toto je kravina, na tomu neveríš. Ovce?